Pamätáte si ešte, ako Kubko a Maťko vatru preskakovali? Tentokrát to nebol Kubko a Maťko, ale boli to Lužančania a nebola to vatra, ale ohník. Sobotný večer dňa 22. júna sa na celom Slovensku rozhoreli jánske ohne a u nás v dedine sme pri takomto ohníku nechýbali ani my s našou kamerou. K takémuto podujatiu už automaticky patrí aj dobrá opekačka. Je to akcia, ktorá sa každý rok usporadúva, vlastne už 5. rok tu usporadúva občianske združenie Folkart v spolupráci s Čemadokom, s miestnou organizáciou. A chceli sme obnoviť tradície, ktoré síce neboli vo zvyku tu v Lužanoch, ale niečo nové priniesť do života našich občanov. Takže usporadovuje sa to vždy nás približne, teda na tú sobotu, ktorá je najbližšie na slnovratu, to 24. júnu na Jána. Aj tohto roku, už teraz je to druhý rok, ktorý usporiadávame už pri ľudovom dome. Vieme, že Svetojanská noc, kde sa zapalovali ohne, nadviazali sa akože nové lásky, dievčatá si našli akože nových, alebo uvideli, že kto bude ich partnerom v budúcnosti. Je to vlastne čarovná noc, keď sa zbierali aj čarovné bylinky a bola to vlastne aj noc očistenia. Tohto roku sme troška inakšie spravili. Je to vlastne poďakovanie všetkým tým, ktorí pomáhali a pomáhajú týmto dvom organizáciám. A je to vlastne takéže dobré posedenie. Teraz sme nevarili ani guláš, ani nič také, ale sme upiekli koláče, pagáče a je tu vlastne aj chlieb s masťou, cibulou, novou cibulkou, pečie sa slaninka a potom už len očakávame, a kedy sa zapáli oheň, vlastne už zapálený je, len aby to bol troška väčší a potom aby sa to preskočilo. A uvidí sa, že kto s kým preskočí a na to treba dávať pozor, aby sa partneri našli.